Ahojte, to je Jana z mojich dobrôd. Vítam vás na mojom kanáli. Momentálne táto ramen miska je ešte prázdna. Ale za chvíľočku si s vami pripravím domáce ramen rezance. No, ja som sa síce neobliekla ako Japonka, pretože japonské kimono doma nemám, ale tak aspoň v takom azijskom štýle. Verím, že sa vám tento môj príbeh o ramen rezancoch zapáči. A keď áno, nezabudnite na like, pridajte sa na odber a zazdieľajte. Dnes som si na pomoc prizvala postavičku Nami z obľúbeného japonského animovaného seriálu One Piece. Ramen polievku zbožňujem. Aj u mňa na YouTube Moje dobroty alebo na stránke mojedobroty.sk nájdete pár dobrých receptov, ako si takúto domácu polievku pripravíte. Odkazy na recepty nájdete pod týmto videom. Len horko ťažko u nás kúpite kvalitné rezance. A pritom pripraviť si ich doma vôbec nie je zložité, ale poďme pekne po poriadku. Konnichiwa. Na prípravu ramen rezancov Japonci pridávajú do múky kansui, ktorého hlavnou zložkou je uhličitan sodný. Kansui sa nedá ľahko kúpiť v našich obchodoch len cez internet, a to z cudziny, a zvyčajne zaplatíte oveľa viac za dopravu, ako stojí samotný prášok. Ja si s vami však pripravím kansui doma, a to zo sódy bikarbóny. Celý trik je v tom, že sódu bikarbónu, teda hydrogén uhličitan sodný, zmeníme na 100% uhličitan sodný, ktorý je oveľa zásaditejší, vďaka čomu rezance sú pružné. A to je kansui typ 1. Kansui sa používa na prípravu japonských ramen rezancov, ale tiež aj čínskych rezancov. Najprv si rozohrejeme rúru na 120 až 150 stupňov Celzia. Sódu bikarbónu vysypeme na plech, rovnomerne rozložíme a vložíme do rozohriatej rúry. Pečieme 1 hodinu. Potom necháme prášok vychladnúť a nakoniec preložíme do uzavretej nádoby. Ramen rezance sú pomerne jednoduché. Hlavne treba dodržať pomer a potom sa už len držať postupu. Na 100% múky potrebujeme 35 až 40% vody, 1% soli a 0,8 až 1% kansui. V podstate to znamená, že ak napríklad máte 300 g múky, to sú približne 4 porcie ramen rezancov, tak potrebujete 105 až 120 g vody, 3 g soli a približne 2,5 až 3 g kansui. Najprv si rozpustíme sol a kansui vo vode. Ak nemáte váhu, ktorá vám presne odmeria 3 g soli a 2,5 g kansui, tak sa môžeme riadiť pomerom pol čajovej lyžičky soli a 2/3 čajovej lyžičky kansui. Pri kansui menej je lepšie ako viacej. Potom si odvážime 300 g múky. Ja najradšej používam manitovú, hladkú, alebo odporúčam tiež použiť T650. Aby sme si uľahčili prácu s cestom, pomôžeme si so sekáčikom a múku rovno nasypeme do nádoby a zalejeme rozpusteným kansui a solou vo vode. Zapneme sekáč a mixujeme, až pokiaľ múka nevytvorí rovnomerné hrudky, skoro ako kuskus. Ak sekáčik nemáte, tak samozrejme pracujeme rukami alebo dokonca paličkami, ako to robia Japonci. Zmes odložíme do igelitového sáčika. Stlačíme a necháme odpočívať ideálne 1 až 2 hodiny, uzavreté pri izbovej teplote. Po tomto čase sa vrátime k cestu a snažíme sa ho vymiesiť.
Ide to dosť ťažko, pretože cesto je dosť suché, ale nezúfajte. Aj keď sa cesto bude kde tu mrviť, všetko sa opraví, keď ho začneme valkať. Japonci nechajú cesto v obale a stúpajú po ňom, pod veľkou váhou sa ľahšie poddá. Ja som si pomohla valčekom na cesto. Najprv sa teda snažíme ručne cesto vymiesiť. Potom ho nakrájame na malé hrubšie kolieska, ktoré budeme valčekom tvarovať. Z 300 g múky vám vyjdú také 4 hrubšie kolieska. Nevadí, že cesto nie je úplne mäkké. Valček nám pomôže cesto silnejšie roztlačiť. Začneme valkať na najnižšom stupni, teda najhrubšie cesto. Na prvý krát sa vám pravdepodobne cesto vo viacerých častiach rozpadne, ale keď ho prevalkáte viackrát, postupne sa cesto pekne začne formovať a spájať. Netreba sa zláknúť. Do cesta nepridávajte vodu, s cestom treba pracovať a pokračovať vo valkaní, až sa dostanete na stupeň 4 alebo 5. Teda hrúbka bežných špagiet alebo troška tenšie. Záleží, na akú ramen polievku si rezance pripravujeme. Tak napríklad tie tenšie sa používajú na tonkotsu ramen. Hrubšie na tsukemen ramen, kde je polievka hustejšia. Keď už je cesto vyvalkané na požadovanú hrúbku, nakrájame ho valčekom na rezance. Nakrájané rezance si môžeme odkladať na múkou vysypanú dosku alebo rovno do nádoby, v ktorej budeme rezance skladovať. Odporúčam použiť ryžovú múku, je nelepivá a môžete ňou aj poprášiť samotné rezance, aby sa nelepili. Takto pokračujeme, až pokiaľ nespracujeme všetko cesto. Rezance buď skladujeme v nádobe v chladničke po dobu 3 dní, alebo rovno každý zväzok zabalíme do malého mikroténového vrecka a takto rozporciované vložíme do mrazničky. Teraz už len môžeme variť a pochutiť si na domácich ramen rezancoch. Varenie domácich ramen rezancov je veľmi rýchle a jednoduché. Do osolenej vriacej vody dáme rezance a varíme približne 1,5 minúty, teda hneď ako sú al dente, ich sedíme pod studenou vodou. Ak už máte polievku a všetky prísady na ramen pripravené v miske, v tom prípade rezance nepretlakujeme studenou vodou, ale rovno ich dáme do ramen misky. Ramen rezance sú presne ten typ jedla, ktorý si zamilujete už po prvom súste. Majú jemnú pružnú textúru, ktorá je príjemne žuvacia, ale zároveň mäkká, nie rozvarená, nie tvrdá. Keď ich naberete paličkami, krásne sa lesknú a pri zahryznutí majú pevnosť, ktorá sa okamžite mení na hebkosť a to presne robí ramen ramenom. Ramen rezance nie sú len o chuti, sú o zážitku, rytme jedenia a radosti z jednoduchosti. Moja miska je už plná s domácimi ramen rezancami. Ďakujem, že ste pozerali. Arigato. Prajem vám všetko dobré a dobrú chuť. Mňam.